Však tá tvrdňová cesta je o mnoho kratšia, ako toto ostatné trasy. Jasne, jasne, synu. Všetko pôjde jak po maslu. Nemáš sa čo obať. Cesnak. Kde mám cesnak? Ja bez cesnaku nevidím. Kam mi dala Mirka cesnak? Ja mám cesnak, Emil. Ja ti mám dve hlavičky, jednu ti dám. Isto? Jasne. Dobre, dobre, ostatné mám. Všetko. Všetko máme? Áno, áno, zobral som soľ, zobral som šalviu, zobral som ruženec, zobral som aj jodové tabletky. Ale nie zbytočne. Problém nie je s tým žiarením, ale problém je s vyžarovaním tých zlých síl. Presne. Zo zemi, lebo zem si pamätá. Zem pamätá, bože môj, pamätáš na Martu? Jo. Keď odtiaľ prišla, ani som ju nespoznal, nikto ju nespoznal. Hey. Však išla tam ako jedna krásna mladá žena a vrátila sa ako... Ráskavá, stará, štrbavá starena. Ktorá Marta? Ale to je jedna neboha, to ju nepoznáš. No. A starý Osipenko? No. Však tomu doteraz húči v ušiach. On hovorí, že odvtedy ešte ani raz nezaspal. Čo a Oksana? Však Oksana tam prišla o reč. Ta doteraz o tom nikomu nepovedala. No, vidíš, a to len tie, čo sa odtam vrátili. A koľko sa nevrátilo. Ježiš, spomínaš, Jurko Zápražný. Jurko. Spamätáš si, ja to len chcel svokre preniesť práčku. No, ty, niekto hovoril, že počul, že on doteraz kričí spod tej zemi. A taký dobrý futbalista no, to bol. No, aj hasi. Vy čo to rozprávate? Že to sú hlúposti. Hlúposti, nehlúposti, ale všetci, čo tam boli, povedali, že to tam nie je s kostolným poriadkom. No, hlavne tie hrozné zvuky. Počuješ toto rinčanie reťazí, dupot koní, erčanie, turecká vrava a brusenie meča. Joj, že ja som taký rád, že tam ideme ešte za dňa. Áno, pretože keď svietne slnko, to je bezpečné. Ale to sa ešte dá zvládnuť, ale teda po západe slnka... Fú, to by som nešiel asi. A čo, kto my vtedy akurát ideme? Čože? No? No ja neviem, synu, ale pozri sa. Akcia sem, akcia tam, ale cez noc ja by som tam nešiel. No vy, čo to rozprávate? Však Zorka s Lidiou rozprávali, že to sú len babské povedačky. Možno sú, možno nie sú. No. Ale bez svetenej vody by som tam nevkročil. Áno. A bez kríža strieborného. Takéhoto veľkého. Kríža? Áno. Hospody moje dobrý, však skade ja zoženiem taký kríž. No nič, my keď tam musíme ísť. No. Maj sa.